Takže vítajte u mojho ďalšieho videa na Minecraft. Chcel som na to šľať s kamošmi, lenže asi nemôžu, alebo sa mi proste vysrali. Ale to je jedno. Minule neste ho rozrušiť, ale som povedal, že ešte to stihnem. Ale že stihnem robiť aspoň ten schod. No ale nestihol som. Takže kvetina, ale nebo si spravíme schody. Teraz si spravíme taký stolík. Chcel som spraviť väčší, ale mi to. Takže ideme. Ja som si chcel robiť loďku aj na výpravu. Takže odložíme. To si nechám. Za to mám len, že to si získam. Alebo pre istotu si schovám. Ale nie. Však vlastne ja nepôjdem na preskum jaskyne. Tak. Samozrejme nahranú loďku nepotrebujem. Prečo by som vôbec mal potrebovať? Na to, že mi to jedáva celé okno, ale mi to, alebo nastavujem proste okno, ale že mi to hru. Aspoň vidím, nakoľko mi to ide FPS. A myslel som, že mi to ide naviac. Čo sa mi zdá, mi to najviac na nejakých 14, 12. Takže ideme na výpravu. Sekajú sú výpravu. Takto keď som narazil do toho lekna, tam rozbila loďka. Takže asi ďaleko nedoplávam. To je jedno. Pevnina! Možno je to skaj tak, že má to toľko napúšťaného. Možno to sám. Iba toľko. To je veľká. Panúť. Vypnúť a ešte magnet, lenže ten nevypnem, lebo potrebujem. Alebo nahrávam video 3. časť. Uhlie! A ja uhlie mám. I tak to zvešeriava. Ja som tu stroskotal. Nemôžem sa dostať ďalej. Ja by som to chcel nazvať, že aj také, že by som aj to nazval stroskotal som, len som to nejak pozadal,
ja druhom. No tak a teraz sa mi to nechce. Vlastne ja im to pridám. Pridám tie iné názvy. A vysolom to. Je! Na jednom FPS-ku. Tieto logy neznašam. Tie zaberajú čas. Tak, naťažíme si. Je. Takže budem si musieť vyrobiť taký prístrešok. Zasotilo. Dám faklu. Tak už volajú, takže to asi ukončím a idem natáčať ďalšie. Tak